V dome na anglickom vidieku žijú manželia. K ním sa prisťahuje mladý manželský pár, ktorý však netuší, že okrem nich sú v dome ďalšie bytosti. Musíme ho presvedčiť, aby trošičku spustil znajomé. Chcete sa prejsť spolu? Stavba stále sadá však. Prosím? Obraz, znova. Nakrytlo obrazy. Áno, viete, v starých domoch, keď sa prechádzate hore po podkroví, spôsobíte, že rozkolíte dlanu. Aj nejaké otrasy. A môže sa stať, že v noci počujete také rôzne zvuky. Áno. No také vrzganie, trámov. Aký trámov? No akých strešných trámov. Neviem, ako sa volala. Tu okolo nás znášajú a pozorujú nás. Necháme s toho mráz, poďte tak láskavo. Suzy, volala sa Suzy. Myslíš, že sú šťastní? Ja viem, ty si chodila na náboženstvo. Čo vám tam hovorili o nebi? Že predstavuje dokonalé blaho. No vidíš, dokonalé pláže. No a čo keď nie? Čo keď by chceli byť tu vo svojom rozkošnom domčeku? Na duchov, prízračná strašidla, vedia aj blázni a šialenice. Lochneská príšera leží mŕtva na dne jazera a neexistuje ani zúbková vidno. A Ježiško? Teda. Ešte, že tak. Poďme teraz vidú tá Lochneská. Ako je to možné? Manželia, ktorí pôvodne obývali dom, nie sú úplne živí. Lepšie povedané, nie sú vôbec živí. Haló! To nebude strašný aniel. To bude Lochneská príšera. Nepáči sa mi. Daj, Miláčik, mami. Moja. No, ukáž sa moja koza. Joj, si kozďa koža. To každá žena rada počuje. Zvonila si, ale nie. Otvorené to prvé a druhé, myslela som si, že ležíš. Neležím, prečo? No lebo ocko vždy trval na tom, keď som ťa čakala, aby som si vždy medzi druhou a treťou ľahla s vyloženými nohami a tak oddychovala. No a čo sa ti tu vyzriekla dokázať? Skoro. Vieš čo, keď prídeš k rozumu, dala by som si šťalku, drahý. Ako sa ti hrala postava, ktorú v podstate nebolo vidno. A možno aký to bol pocit, že ste na javisku 4, ale ako keby ste tam boli iba dvaja a dvaja zvlášť, keďže ste hrali teda duchov, aký to bol pocit? No, pre mňa ako pre ducha to sa dobre hralo, hej. Lebo my čo spravíme, je jedno, čo spravíme, hej. Nás akože nevidno. Horšie je to s tými žijúcimi, lebo oni musia hrať tak, že nás nevidia. Nemôžu na nás reagovať, nemôžu reagovať na naše repliky, nemôžu na naše pohyby reagovať. Pre nich to bolo horšie, myslím si, ako pre nás, pre duchov. Lebo my sme mohli robiť, čo sme chceli. Ochotnícky súbor pôsobí bez režiséra a preto je obdivuhodné, že herci dokázali nacvičiť novú hru. Prečo ste si zvolili práve túto hru a koho to bol nápad? No, bol to ťažký výber tejto hry. Ono to bolo, tak povediac, mesiac a pol trvalo, kým sme preberali všetky texty a nakoniec sme sa náhodou zhodli na jednom texte a keď sme si ho prečítali, začali sme sa baviť, tak sme uznali, že budeme robiť túto hru. Ako si spomínal, nemáte momentálne režiséra. Ako prebiehajú vaše skúšky a nácviky? Kto to vedie? No, ako nás opustil Stanko Zibenštých, tak je ťažko nájsť takého režiséra, ako bol on, hej. No a tak sa snažíme svojpomocne. Ten, kto nehrá, ide sa posadiť do javiska či do hľadiska a pozerať. A tie nápady, ktoré podá nám, potom sa to snažíme akože svojpomocne realizovať. Chádzame aká? Veď ja som si len krakol. To dieťa mohlo začať dýchať tak, či tak. To sme si nemysleli, že tu budeme večne. No. Prestaň. Áno? Áno, šéfe? Áno, odchádzame. Samozrejme.
nie je fér. To nie je fér. Čo nie je tak? No to. Moja zlatá, koľkokrát som ja už túto vetu počula, ja. Ale nie je to, že odchádzame, ale to nie je fér, že ja chcem vedieť, čo sa stane s tým dievčatkom. A ja chcem vedieť, čo bude s tou knihou. Áno, áno. Dobre. Skúsim to. Von sa síce leje, ale dobre. Sneš. No ja neviem, v tomto počasí. Ale dobre. Nič. Pohni sa. Zmením frekvenciu. Je tam zašpúraské poháre. Áno! Mám to. Takže Suzy. Suzy, ona sa bude volať Suzy. Áno, ona sa bude volať Suzy. Suzy bude mať skvelý život. Vyštuduje fyziku, vydá sa, bude mať 3 deti. Alebo... No, a asi by som vám to nemala vraviť, ale z tej knihy bude bestseller. Tak si potom môže kúpiť tento dom. Čo tento dom? Oni si budú môcť kúpiť polku Hampshire. On totiž to predá práva filmu. A kto hrá Evu? Jeda. Som strážny aniel, nie castingový režisér. Áno? Vypredaná sála v kine svedčí o tom, že diváci sa vždy tešia na nové hry krupinského súboru. Práve ste si pozreli premiéru divadelnej hry divadelného ochotníckeho súboru Braxatoris. Ako by si zhodnotila túto hru? Mne sa veľmi páčila táto hra, bolo to veľmi super, aj herecké výkony boli vynikajúce. A ktorý herecký výkon sa ti možno tak najviac páčil? Určite Anieli. A ty sám hrávaš divadlo, aj keď to divadlo je asi z úplne iného súdka. Vedel by si predstaviť, že by si zahral aj v takomto trochu vážnejšom divadle? Tak vzhľadom k tomu, že som s divadelným súborom Braxatoris aj hral istý čas, tak áno, poviem pravdu, viac pre mňa je jednoduchšie hrať v tom divadle, kde teraz pôsobím, lebo je mi to bližšie vzhľadom k tomu folklóru, ale hlavne, čo by som veľmi rád povedal, je, že som si konečne užil ten pohľad z toho javiska, takže väčšinou som na tej druhej strane, takže pre mňa to bolo veľmi dobré a ochotníkov chválim, boli naozaj vynikajúci. Asi bude... My rodíme! Kristo,